Práve sa začala cena Tour de France 1 na 2140 metrov pre trojčné a staršie francúzske klusáky s 5 aktérmi, ktorí bojujú o 60 000 korún českých. No a číslom 5 okamžite dopredu vypadl favorizovaný Peter Pan, reprezentant stajne FV Relay Levin s Monikou Kalčíkovou. Na druhej pozícii potom veterán Rob de Pican zostane Liva Předslavice s amatérom Bedřichom Novákom. Na tretej pozícii sa v tejto chvíli drží domáca Robka Čika z konzorcium s Jiži Svobodom a vedľa nej už kruše s číslom 4 Ramri zostane Tečovice, ktorého vedie Ondřej Kozel. No a na poslednej pozícii striehne s číslom 2 Unzen s Michalom Kalčíkom, ďalší zástupca stane FV Relay Levin, avšak Unzen je známy výbornou koncovkou, takže v tejto chvíli ide o to, aby nikto neurobil chybu. Kompaktná petica koní zbieha z protiľahnej steny do oblúka pred cieľovou rovinkou, ale pred nami je ešte 1,5 km. Stále je to vo veľmi selektívnom, ostrom tempe. Favorizovaný Peter Pan, ktorý dokázal vyhrať aj v Nemecku. Na druhej pozícii potom Rob de Pican a za ním sa drží domáca Robka Čika spoločne s Ramri a Unzenom. Takáto je situácia pri skúšovom prebiehaní cieľovou rovinkou. Teraz môžete kone povzbudiť do záverečného kilometra. Stále je to Peter Pan a Rob de Pican, ktorí si vypracujú vierny náskok. Na tretej pozícii už Jiži Svoboda vyťahuje bič. Robka Čika tretia, zvonka ju atakuje aj Ramri a je tam Unzen, ale ktorý teraz nemá priestor na progres. Kone sú v oblúku za cieľovou rovinkou. Teraz sa Peter Pan snaží odspútať od Roba de Pican, ktorý teraz trošku horšie vytočil ten klopený oblúk a začína mierne strácať. Naopak na tretej pozícii sa teraz snaží priblížiť Robka Čika, ale najmä Unzen, ale takisto aj Ramri sa drží dobre, takže zatiaľ je to vyrovnané medzi týmito troma koňmi, ale na prvej pozícii zatiaľ suverene takmer od štartu vedie Peter Pan, ktorý má náskok 4 dĺžok pred Robom de Pican a teraz nastupuje už Ramri. Ramri ide cez Robku Čiku, Unzen zatiaľ na poslednej pozícii. Takáto situácia je na konci protiľahnej steny a už sú kone v záverečnom oblúku pred cieľovou rovinkou. Posledných 300 metrov z 2100 metrovej porcie, stále je to Peter Pan. Uvidíme, kto príde zvonka. Unzen sa vyvážia tak, ale teraz zacvával, takže Unzen bude mimo hry. Peter Pan, Rob de Pican a kto ďalší? Ramri alebo Robka Čika. Záverečných 200 metrov, teraz útočí Ramri, ale stále je to Peter Pan s Monikou Kalčíkovou. Peter Pan a mohutný útok Ramriho v novej stajne, ale Peter Pan ubráni víťazstvo. Monika Kalčíková vyhrá, Peter Pan bude na druhej pozícii, na tretej potom Rob de Pican, štvrtá Robka Čika a na piatej pozícii Unzen, ktorý mal problémy pri biehaní do cieľovej rovinky a pravdepodobne ho postihne diskvalifikácia pre cválanie.